Dúfam, že sa budete baviť. Dneska dáme CS-ko a chcel by som toho vyčera dneska. Keďže o Minecraft a tieto hry není záujem až taký veľký sledovanosti. Čo pre mňa je úspech, keď to vidí 30 ľudí. Hej. To je pre mňa obrovský úspech. Za to som veľmi rád a vďačím vám. Ježiš, nezavadzaj. Takže... Aha, dobre. Dobre. Dobre, nič. Poďme ďalej. Poď. Aspoň voľakých pol hodinku. Dáme to. Dobre, dvoch, super. 11 zápe. Čo tiebe, tak to bol lag jak svinia. Dobre, bomba je kurník šopa. No nič, stáva sa. Stáva sa aj to. Teraz priateľka akorát varila. Neby ste chceli vidieť, že je to úplne super. Ja som veľmi rád. Troška sa môže... Si bol hluchý, áno, bol som hluchý. Troška si išlo čítať, takže mám čas troška si zahrať s vami. 2 na 1, no skôr tak poď a nejdem, ale tak budem to strihať. Moje prvé videjko z tohoto do streamu, už nebudem dávať čisto, len také 10 minútové dám. Z hodinky dám 10 minút. Troška to nastrihám, na to má šmrnc. Dobre, ďalší mŕtvy. 4 na 1. Do keľu. No nič. Aha. Ja tešil som sa na to. Už dlho som sa tešil. No, kde je problém s kamerou? No, ešte zatiaľ som nevybral, ale tak snažím sa nájsť na internete ktorá kamera by bola dobrá, lebo fakt nie som ochotný dať 400 € za kamerou. Alebo 200. Viem, že sú aj za 50 €, aj za 40 €, ale či to bude tá kvalita, potrebujem sa s niekým o tom porozprávať a dúfam, že budete to aj vy. Ktorí mi budú vedieť poradiť. Ježíš. No dobre. Aha, dobre. Dobre, tak teraz nás dal dole. Fajnová káva. Žiadam tretia dneska. Dúfam, že ste všetci pri vode. Bo je strašne teplo. Včera bolo, ty kokot, sa nedalo. 37? No, tak nejako. 37. To je dosť. Kurva, to je dosť. Mikinko, poďme na to. Hey, just right survive. Viem aj English languages, lepšie ako niektorí tí... No dobre, niektorí streameri akože vedia anglicky, ale tá ich angličtina na preklad je u niektorých strašnej. Ale áno, nehovorím, že sa nedohovoria, alebo že nevedia, ale... V tomto som podľa mňa only one. Angličtina, nemčina, jazyky mi vždy išli, takže... V tomto budem asi... jeden z mála tých lepších. A prečo nehrám lepšie hry, lebo mám notebook, ktorý má už 5 rokov, som šťastný, že mi ide aj toto. Ale tak CS2 a tieto by mi malo ísť bez problémov. Na nižšej grafike, ale nič z toho bude. Dobre, Mojko, ďakujem, že si mi to pojebal. No poď. Ja by sme mali ísť ďalej. No, poď. Dobre. Jak ma sundal, ale je to už 3-krát za sebou ten istý. To je nonsense toto. Tak o jednej tu ani nikoho na streame veľmi nečakám, že všetci ľudia budú vonku, lebo sú normálni a normálny človek chodí medzi ľudí.
a je pri vode a oddychuje, relaxuje, kúpe sa, alebo má do svojho priateľkou, alebo priateľ niečo rozpracované, nemôžem tu nič iné viac povedať k tomu, lebo Twitch mi dá ban. Takže užívajte život a buďte furt vonku medzi ľuďmi. To je ten základ najlepší. Ja, poď. Poď, terapii. Dobre, migrant. Čo si myslel, že ti to len tak prejde? Dobre. Poď. Už nemôžem pokaziť skóre. Dobre. Poď, potichu. Bude tam zakempený. Bol. Ja som si aj myslel, že tam 1-2 určite budú. Čo je bolo. Takže je to OK. Let's do it. Options, to dáme preč. Takéto side righty tu nebudeme. Dobre, to sme asi... možno, že vyhráme. Uvidím, aký bude silný. No, tak asi nemocný. No. Mýlil som sa, nechtiac. Aj také sa stáva, človek sa zmýli. Poď. Jaj, poď. Dobre. Dobre. Long je náš, to je pohode, chlapci. Long je náš, dobre. Long je náš, do piče. Bude to zakúklený kokot, určite voľade na boko. Bo z AVPčko tam bude čakať jebo. No poď. Škoda, myslím som, že vyjde. Dobre. Dobre, poďme ďalej, poď. Isto je tam jak piča. Kemperek. Áno. Ty kokot, tak tu ide. Idú long. No môžem to jebať, pozor. Dobre. Čakal ma buzerant jeden. Nevadí, stáva sa aj to, že ťa tam ľudia čakajú, ale vedel veľmi dobre, že som tam dole. Lebo ten long nám teda upravili riadne, ale tak dúfam, že sa to zmení a pôjde to lepšie. No. Ja budem rád, keď dáte aspoň odber a že sa vám to páči a že dáte nejaký ten komentík a pridáte sa do zatiaľ malej, ale dúfam, že bude raz veľkej Cezar Army alebo Cezar Family, to je úplne jedno. Ako si vy vyberete z toho. Poď. 9-6. Dobre, poď. Dobre, tu nič. Dobre, tu tiež nič. Dobre. Dobre, čurák. Dal to. To by som nebol povedal a nečakal od neho, ale tak. No. Som rád za to.
Dekák nás dojebali všetci do piči, to je možné. No, čo som chcel s vami prebrať, najbližšie info. Dúfam, že v blízkej budúcnosti bude už aj kamerka. Aby ste ma videli. Samozrejme, každé video budem uploadovať. Včera video nebolo, ani som nestreamoval, lebo som mal toho veľa. Tak riešim prácu, všetko, vieš, bývanie, dom, rodiny a tak. Dobre, Bčko. Bomb has that planted Bčko, na čo som tam? To mal šťastie. To mal od Boha šťastie, že mu to tak išlo a vyšlo. No. Ideme ďalej. Dúfam, že bude o niečo lepšia mapa, lebo toto je strach. Ak by ste poradili vo vlade Bratislave tu, niekde nejaké normálne kúpalisko, nemyslím Zlaté piesky, lebo tam viem, že je aj tá nuda pláž, takže... A sú tam aj tie, ten vodné lyžovanie, či ak sa to volá, aký oboha to je, ale tak... Uvidíme. No, čo je s tým? Mojko, prečo si zasekol? Joj. No, tak to asi nepôjde nejako. Uvidíme. Že by som to ukončil po 11 minútach. To by bolo veľmi zlé. Tak rýchlo ukončiť stream. Musím pozrieť, či internet všetko funguje, neviem, čo tu tak seklo. Ačkaj, prehodíme si. Jaj. Zombie. Join refresh. Tak ideme zatiaľ na zombie, lebo... Ešte komplikácie máme. Vy to vidíte, je to celé na piču. Time to choose. Tu by mohlo byť viacej ľudí. Pak písaných je 5, ale myslím si, že ich bude viacej. No rýchlo, reloading, verifying and downloading resources. Poď. No, niečo z toho. Niečo z toho bude. Dobre. Poď. Poď. Sa nedá skočiť. 9, 8, 7, 6, no som zvedel, jak to bude. 5, 4, 3, 2, 1. We have been enslaved by the zombies. Gentlemen, we are on a schedule here. Poď. Tu je, buzerant. Poď. No dáme dole. Poď. Jaj. Moledo. Ich je zase. No nehali nakaziť zbytočne didlinovie. Ty kokot, ešte... Ježiš! No čo ti jebe. Ty kokot, musím tu skakať ako amatér. No poď. Ečkom by sa... Áno, Ečkom by sa malo dať plantnúť bomba. No poď. Nie tu. Teploško. Poď. No, to ťa rozjebem. To si v píči, kámo.
No poď, poď. No nič, to ma nedáte, chlapci. Snažiť sa môžeš, ako chceš. No a som jediný. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Poď, poď, poď. Dobre. No vie, koľko má, cez 1500 určite má HP. Koľko dolba je 3. Dobre, do opiče, poď. Dobre. No tak toto ma nedáte, chlapci. No poď, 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 poď. No, strašne slabý. Tu ste všetci slabí. To sa nemusím ani snažiť. A ide to. O, poď, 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 poď. Mám 1060 HP, 20 bodov. Mám ešte jedno, nemám, mám iba jedno. Ježiš. No, pozrieme si. Opačný server. Dobre. Kašleme na nich. Alebo len taká fantázia menšia sa stala, ale to budem musieť vystrihnúť. Že sa to stalo. Že som kvôli tomu musel meniť server. A ideme naspäť. Poď, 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 krásne si zastrieľame. No poď. Nikto nič, nikto nikde. Tomu sa hovorí celé zle. No, dobre, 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 dobre. Dobre to vyzerá. No, tak. CT budú asi veľmi slabí. Poď, poď, poď. Dobre, nič. Desert Eagle, poď. To možno, že niečo bude dneska, no tak uvidíme. Nehač tam zbytočne, načo? Kokoti, načo tam jebeš hneď granát? Tak jeden nevieš, ako to dopadne. Dobre. Only pro je v piči. Ty kokot, tak ich bijem jak žito. Aha. Ty kokočak, som do hlavy skoro jebol. Jebo.
No poď, tady to pôjdu 100%. Poď long. Ačko long, poď. No poď. Poď. Dobre. Ospravedlňujem sa. Stalo to za piču. Let's go. Poď. Dobre, tak dneska zatiaľ po obede, sobotička, za to, že je teplúčko, leto, tak je to dosť ľudí. Keď by som čakal menej. Dobre. Ospravedlňujem sa. Nevyšlo to. Tak ako sa to vezme. No tak... Ja nepochopím tých retardov do piči, že nevedia ani long zachytiť nič. Proste to všetko ide do kytek. Sekura. Ježiš, to je slovná prestrelka týchto. To je... celé nariť. Čo? Čo tam píše? Nebude sa delať DDoS 2 ešte na puls. Aha. Možno, že áno. Dobre, nič. Ale on áno. Poď. No len poď. Možno ja netrafím ani kokot dneska. Dobre. Krása. Dobre, nič. Vedel som, že ide z dola, ale nečakal som, že tak rýchlo pôjde. Ježiš, to je také skore, poď a nejdem. Čo to na piču? Poď. Aha. Dobre. Poď. Dobre, je to jeden. Dobre, nič. Dobre. White Bone Warder, najlepšie duo, no. To teda ste najlepšie duo. Kvôli tebe.
Ja to jebem! No nedarí sa, no čo už. Toto bude tak na piču stream dneska. Absolútne sa nedarí. To je celé zlé. No poď. Niečo sa s tým musí spraviť. No. A že to nejde. Až to nejde. Poď, poď. Máš na 12, dobre, teraz je to dosť. Dúfam, že to pôjde. Poď. Musím si usrať, kurva. Poď. Ty kokot, že som ho skoro nedal. Ale vyzerá to lepšie, poď. Dobre. Ja si myslel, že ma sundáš dole. Jebo. Dobre prekúkol. Ale ja som to dokázal. A prečo mám furt toho Boy Wonder najlepšie do osídelné? Toho budeme sledovať chvíľu. Na. Poďme na to. Len to je dobrý. Slay, Kemperík, Patrik, Paťulda, Karp. No. Kurva tam. Poď. Dobre. Dobre. Dobre.
Dobre. Počkajte. Poď. No, celkom. Bude tam. Ty kokot. Ideme. Ah! Poď. Poď. Ah! To je... Poď. Ber ho. Poď. A či kokot. Dobre. Poď. Dobre, poď. 10, ooo. Nie, poď tam. Ani nič nešpekuluj, poď tam. Pekne ti hovorím, poď.
super. Ach joj. Á, dostal ma. Ježiš. No. Ale tak dá sa to. To z teba kritika. Nikdy nezaškodí. Poď. Dobre. Ešte jeden vyjde 100%. Nevyšlo. Nevadí. Aj také sa stáva, že nevidí. Let's do it. Pušuj. Dobre. Ja to môžem mrdať. Dneska to nejako sa nedarí ničom. Boha jeho. Toto asi prehráme do piče. 9 na 10. No, asi to prehráme. Je to vidieť, že to asi prehráme. Ale nebudeme dlho. Ešte takých 10 minutiek. A je to ok. Na tých 45 minút stačí. I keď som to musel... Poď. Ježišmária. Dobre. Poď. Dobre, ďalší white preč.
Oh. Aby som nebol čakal. Neviem. To je horor. Za 108. To neexist. Poď. Poď. Dobre. Ty si vybavený. Dobre. Jebol som tam dvoch. Dobre. To som nečakal. Dobre, vypadí. To by ma bolo porazilo. Ty chceš zomreť? Dobre. Do piči choj. Poď. Ty kokot. Dobre. Poď. Ty kokot, ani nevyskočím, alebo čo? Ha. Ale dali sme to. To je správna vec. Ty kokot, ty sa tam skade objavil. Poď. Dobre. Mal som 11 za 5, to sa viac nedalo. Tu. Poď. Poď.
Na čo som tam išiel vlastne? Keď mi niekto zase povedať, ja absolútne neviem. Bolo normálne trápne, že nás takto vygumovali, kurva. Ach jaj. Bola čistá guma. Do píče. Rome is my civilization. Rome is order. Rome is power. We are Rome. Keď nevieš, čo som povedal, tak si to pustí ešte raz, zapni si prekladač a ten ti to povie. Lebo ja tu nie som na to, aby som ľuďom prekladal. Iba fakt, keď budeš potrebovať. Kedy som začal tou klasickou angličtinou. Ale akože fakt, nemyslím tú americkú, čo sa všetci chcú akože učiť, ale ani ktorí vedia chlapci, ale dobre. A mal by som s nejakým dialektom začať, tak 99,9% z vás nevie anglicky ani o čom by som hovoril. Takže asi tak. Poď. Jak ma dostal buzík jeden. Tak to by sa nebol povedal. Jak to nedám? Ja viem. Prečo sa to nedalo? Ja neviem. Poď. Dobre, ďakujem ti, zlatý pane, za to, že si mi to dojebal, ty kokot. Poď. Sám seba zaflešujem. Sám seba zaflešujem, videl si to? An máš, dilinko. Len sa bavíme, rozprávame a tak ďalej a tak ďalej. Poď, nestoj tam na tom spawne. To môžeme robiť iba ja. Nylander, to taká lama ma som dadila. A to prehráš. CS-ku. Moja drahá jediná, on 1.6. Ešte 10 minútiek. Nejako tak. Potom dáme pauzičku a ideme na to. Taký ten, ja neviem, možno dáme Witchera. Asi toho. To bude It Can Be. Možno. By the way.
Poď, ty kurva. Poď. No to prehráme do piči. Poď, vytiahni stade. Poď. Krásne do piče. Poď, ticho. Ježiš. No dal si ho? Dal, krásne, poď. Škoda. Poď. Nestíham reagovať na nich. Hej, zlé. Krása. Poď, Bečko. Poď. Tak blížime sa k hodinke, hoši. Ty kokot, nič nevidím do piči. Jebo. Bude tu. Kurva! Kokot odzadu. To ma nastralo teraz. No kačúri noha odzadu ťa to jebne. No to je hrozné. No je toto. Poď. Jeb na to. Dobre, trok dole.
Kde do piči? Dobre. Amingo môj krásny. Dal som ťa, buzík. Ty koko, tak to som nepostrehol. Ty kokot. Dobre, dávno. Kokot. Do piči, z každej strany sa tam bude jebať. To čo je, kurva? No poďme. Ja do piči, 10 sú tam.
Ty kokot. Ježiš. Ježiš Mária. Tak dáme ešte jedno kolo. A tým by som sa s vami rozlúčil. Dneska som bol taký troška tikšie, lebo riešil som si veci, ale hrám popri tom. Snažím sa si riešiť svoje veci. Ja aj tak. Ježíš. No, dobre, tak sa nič nedá robiť, tak som prehral. A ja som rád, že som vás tu videl, i keď bol trošku taký nudnejší stream. Ja som veľmi vďačný, musím sa dostať do toho štádia aj každý deň. Ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že si to pozriete a že dáte like, odber aj YouTube, aj proste, že vytvoríme nejakú komunitu. Len ťažko sa rozpráva, keď vám nikto nič nepíše a tiež niekedy nápady nie sú a nie každý deň na to chuť, hlavne v tomto teple. Takže vám veľmi pekne ďakujem, držím vám palce, nech sa vám darí, buďte vonku a to bolo všetko z mojej strany. Takže čaute, zdraví vás Cezar.